Priatelia, po dlhšej dobe sa k vám zase prihováram a v ruke mám už LG G7 Thinq. Je to nástupca G6, nie je teda klasická G7, s cenou až 850 eur, takže teda odvážny telefón, ktorý je však výkonovo aj v mnohých iných parametroch oveľa ďalej než G6. Všimuť si môžete napríklad tento Always On Display, informáciu o aktuálnom čase, ale aj nejakých tých notifikáciách. Poklepanie sa dá prebrať, ten telefón a potom môže rozpoznať vašu tvár, môžete prožiť dozadu prst, kde využijete čítačkou prstov. Vypínač už je v bočnej stene. Hurá, to sa mi veľmi páči a regulácia hlasitosti na druhej strane. Na druhej strane máme aj také druhé tlačidlo ešte, alebo v tomto prípade už štvrté. A tým je Google, tla, Google tlačidlo, ktoré si môžete trošku prispôsobiť, ale vlastne to robí nejaký, nejaké Google funkcie spúšťa. Pripomína mi to Bixby tlačidlo na Samsungoch nie, dvakrát sa mi to páči, najradšej by som si ja sám určil, aká funkcia to bude. A teda keď už za telefón mám dať 850 eur, prečo má výrobca núti používať niektoré funkcie ešte tretich strán. V tomto prípade Google totiž na, za stranu považuje. G7 je veľmi pekný telefón, ľahučký, má 162 g čo nie je málo samozrejme, ale oproti G6 ešte o pár gramov ľahšia, konkrétne o 3, čo sme si overili a oproti konkurencii, ktorá ponúka také tie dlhé 6,1 palcové displeje, patrí medzi tie najľahšie. Je to prístroj, ktorý ukrýva 3000 batériu, tá ostala. Ostalo viacero vlastností, napríklad je to telefon odolný voči vode, spĺňa aj ten vojenský štandard 810G a vydrží veľa. Tuto horný šuplíček je tiež utesnený a máme tam jednu SIM kartu, jednu pamäťovku, určite bude aj dvojsimková verzia, ale či na našom trhu to je otázne. Máme tu jeden reproduktor. LG sa chváli nejakým takým nejakým využívaním rezonácie, alebo rezonancie, asi rezonácie. Ale neviem, ja som si na tom pustil pár videí, pár skladieb a neprišlo mi to ako niečo výnimočné. Samsungy už teraz tá S9 hrá lepšie, iPhony už od možno čias S7 oveľa lepšie, takže nie je to žiadna sláva. Dole máme ale zachovaný audio jack, čo je dobrá správa a v slúchadlá sa nachádzajú aj v balení a keďže to nie sú USB C, tak tu máme aj reguláciu hlasitosti a aj tlačidlo pre príjem hovoru. Mimochodom slúchadlá sú klasické, štupľové do uší ale tá prvá časť k rozdvojeniu je potiahnutá textilom, to sa mi páči. V balení sa nachádza samozrejme aj nabíjačka pre rýchle nabíjanie s usb pekne zo strany. Ja to mám radšej než na konci. No a samozrejme aj káblik. A ešte potom aj handrička na utieranie telefónu To je celkom príjemné, že tam také niečo nájdeme. Môžeme to aj využiť. Takže ja chválim čo sa týka konštrukcie. Hlavne presun toho vypínača zo zadu do bočnej steny. Takže už regulácia hlasitosti tam, kde má byť vypínač tam, kde má byť a už len čítačka otlačko vzadu, ale tu môžete úplne obísť rozpoznávaním tváre, ktoré sa koná v dvoch úrovniach, je to štandardné alebo potom takéto detailnejšie, podrobnejšie rozpoznávanie tváre, ktoré trvá trošku dlhšie. A nemám skúsenosť, že by to rozpoznávalo tvár nejak rýchlo, vonku som s tým mal trošku problém, ale to, na túto otázku vám už odpovie recenzia, takže si určite prečítajte. Ja som tento telefon totiž chytil ešte predtým, než ho otestoval môj kolega. Tomáš, ktorý ho za chvíľku zoberie, ale chcel som vám ho rýchlo predstaviť, pretože to je dôležitý telefon. A trošku už stagnujem a tých, telef a tých videí je nejak málo v poslednej dobe, lebo je leto a ja samozrejme nepracujem nonstop a chcem si niekedy aj oddychnúť. Takže poďme na LG G7 Think aj vo vnútri, tak to vyzerá domáca obrazovka. Stiahneme hornú lištu, mimochodom, ja rád potiahnem aj od obrazovky, lebo to rád využívam a tu máme vyhľadávanie toto je klávesica, ktorá tam bude nastavená od výroby. Máme tu samozrejme aj ovládacie proky, ktoré si môžete prispôsobiť, je to LG. LG vám umožní prispôsobiť si kadečo. Horná lišta teda, klasika, musíte ho potiahnuť až z hora. Tu máme reguláciu jasu obrazovky a dokonca môžete vypnúť aj automatiku a zapnúť priamo tu, čo nie je úplne bežné a štandardné. Keď potiahneme ešte raz, máme tu rôzne skratky. Tých skratiek je tu neúrekom a to sa mi na LG páči. Môžete si tu spustiť aj Hi-Fi Quad, ten prevodník digitálny konverter, alebo aj DTS, to je vlastne taký surround systém, surround režim, ktorý funguje v slúchadlách. Napríklad, keď budete počúvať ale FM rádio, nebude to fungovať. FM rádio tu je aj s RDS-kom, aj s radiotextom, ale už vtedy musíte využiť štandardné počúvanie hudby. Na spustenie FM rádia potrebujete pripojiť slúchadlá, káblové slúchadlá, ale to je normálna vec. Praktické zobrazenie tu máme, to bude zožhotnutie obrazovky večer, užitočná vec, určite, keď na tom podržíme prst, môžeme si to určite aj prispôsobiť. Áno, je to naplánované, takže môžeme si to naplánovať treba od 10. večera do 6. rána. Výborná vec, odporúčam každému používať. Keď ešte idem do tých skratiek horných, tak tu máme aj Capture Plus, teda e, úpravu screenshotov. Potom tu máme NFC, ktoré môžeme zapnúť, vypnúť veľmi rýchlo. Nechýba svietidlo, režim zaletu, otáčanie obrazovky, dáta môžete vypnúť. Nie vždy to je rovnaké na tých telefónoch. Toto je nadstavba, ktorá už upravuje niektoré vlastnosti, ale nie je úplne bežné napríklad, že môžete hneď vypnúť a zapnúť dáta, dátové prenosy. Keď idem ešte raz, teda keď idem v hornom rohu na to koliesko, dostávam sa do nastavení. Nastavenia, keďže je to LG, môžu byť v dvoch režimoch. Jedny sú zobrazenie kariet a druhý režim je zobrazenie všetkého pod sebou. Ja mám radšej to len zoznam, pretože to vidím potom lepšie, mám v tom lepší, lepší prehľad, pripomína mi to ostatné telefóny a orientujem sa lepšie v tom. Takže sieť a internet, pripojené zariadenia, samozrejme normálne veci, displej, nastavenia displeja, keďže je to LG, sú naozaj mimoriadne podrobné si môžete upraviť písmo Always on display. Tu bude určite viacero verzií tých hodín aj všetkého možného. Toto sa naozaj dočítate v recenzii. Rozlišenie obrazovky. Toto nie je len taká obyčajná obrazovka. 3120 na 1440 pixelov. To je trikrát asi 4,5 megapixelu. To je už neuveriteľné, nie? Že tam máte 4,5 milióna bodov na tom, na tom displeji. To už je to už je pecka, lebo Full HD je asi 2 milióny bodov, takže, takže toto je asi dvakrát toľko. Praktické zobrazenie, to som už spomínal, to už je to zožhotnutie displeja a večer. Poďme ďalej, časový limit obrazovky môže byť dokonca aj úplne bez vypnutia, to sa mi páči, niekedy to používam. No, samozrejme, teraz som nastavil nejakých 10 minút. Miniatúrne zobrazenie, potiahnite prstom dotykové tlačidla domovského obrazovky doľava alebo doprava a zmenšíme obraz. Nie je to zapnuté, takže to zapneme a teraz by to už malo ísť. Ale už to neukazuje a jasné. A tak toto už bude fungovať. A keď sa tej čiernej časti, nič tuto X. Takže nevratíte ne, teda, sa naspäť z toho režimu len tak omylom, že by ste chceli, ale až tým, týmto krížikom. Čo môže byť vlastne dobré riešenie. Potom poďme ďalej ešte, lebo tu máme uzamknutie obrazovky a zabezpečenie. Samozrejme, tam je napríklad prispôsobenie obrazovky uzamknutia. Môžete nastavenia... Nastaviť skenovanie tváre, či, tam uvidí, či sa zobrazia, tie informácie si môžete určiť na odomýkacej obrazovke, tieto, všelijaké notifikácie, alebo tam nebudú informácie, dokiaľ to vás nerozpozná. Takisto tvár, teraz to napríklad rozpoznalo moju tvár, ale dostávam sa na domácu obrazovku až, no takže nedostávam, nerozpoznalo ma to, ale dostanem sa, samozrejme, že to... Mám jednoducho dve možnosti. Jedna je, že rozpoznám moju tvár a ide na domácu obrazovku a druhá, podľa mňa, tu si väčšina z vás a nakoniec volí, je tá, že to síce rozpozná vašu tvár, ale ostane tá odomikácia obrazovka, aby ste si prečítali tie notifikácie, čo sa kde stalo a až posunutím prsta, potiahnutím prsta sa dostanete na tú domácu obrazovku. Rozšírenia Smart Doctor Floating Bar, no také všelijaké blbostičky. Mňa z tohto zaujíma iba tá klávesová skratka, čo je to bočné tlačidlo ktorá vám bude prekážať hlavne v držiaku niekde v aute, no ja neviem, aby som najradšej úplne vypol. Tak tu máme klávesové skratky. Prvou je, že môžete fotoaparát spustiť dvojitým stlačením vypínača. Dôležitá vec, určite si to zapnite, to bolo vypnuté. A potom tu máme otvorenie aplikácie Capture Plus, to je hlasitosťou, a takisto spustenie fotoaparátu opäť hlasitosťou nadol, takže je jedno, čo stlačíte dvakrát, spustí sa fotoaparát. A potom tu máme to tlačidlo Google Assistant. Podľa mňa hovadina, poďme radšej preč. Ale možno to niekedy využijete, no ja toto jednoducho radšej prejdem a budem len frflať, že na čo tu taká vec vôbec je, lebo nemusela byť a mohol ten dizajn byť čistejší. Ja mám dokonca radšej, keď sú, je hlasitosť a vypínaš pekne na jednej strane a druhá je rovná a môžem ju využiť napríklad na vodováhu, môžem ju využiť pri fotografovaní, keď, sa, keď si ten telefon opieram. No, je viacero možností, pri ktorých a viacero situácií, pri ktorých ocenujem rovnú stenu, no tu som sa bohužiaľ nedočkal. Úložný priestor 64 GB verzia, samozrejme reálne to bude nejakých 55 možno. O, tu už mám 18 GB využitých z tých 64, takže koľko mi ostalo? 54, dobre hovorím, áno, 40, 46, no 46 GB a to som urobil len zo pár videí a fotografií. A nainštaloval som tam možno dve aplikácie, iná všetko tam už bolo. Máme tu potom aj nejaké ešte uľahčenie, zrak, sluch, pohyby, nič výnimočné. Určite sú tu ešte ďalšie veci, ktoré sa dozviete v recenzii. Tlačidla, ježiš, vetier, tlačidla som chcel hlavne ukázať. Kde to tu máme? Aplikácia oznámenia, to bude niečo z horná lišta. To je samozrejme, ale to uľahčenie, že by to bolo, a čo som? No tak tu nie, a v systéme ovládanie tu nie je. Tak to bude asi v tej časti display. Úvodné dotykové tlačidla. Neviem, prečo sú úvodné, keď vôbec nie sú na úvode, sú dole. Ale môžete si teda zmeniť aj farbu ich pozadia. No a tú kombináciu, to je najdôležitejšie, môžete si tam dať aj funkcie Q-Slide, Capture Plus, alebo stiahnuť hornú lištu, keď nedočiahnete hore, lebo ten displej je o 11 mm natiahnutý. Ten telefón je oproti G6 vyšší len o 4 mm, ale displej o 11 Inak je rovnako široký aj telefón, aj displej. To je veľmi dobré riešenie. Takže tu si to naozaj môžete popresúvať, čo tam chcete mať, nemať ja napríklad chcem šípku naspäť napravo, tak už to tam mám a idem domov a je to už v poriadku takže nadstavba stará dobrá LG nadstavba, ktorá ponúka všetko, na čo sme boli zvyknutí keď podržím prst ešte na domácej obrazovke určite tu budú aj nejaké nastavenia kôž aplikácií, nastavenia úvodnej obrazovky tu si zase môžete prispôsobiť tú domácu obrazovku a tých nastavení tam nie je málo poďme ešte na parametre Samozrejme nechybajú. Fony SK web, rozumiem týmto všetkým veciam. Ideme na značku LG a otváram si všetky recenzie a základné info. Môžete dať kľudne do Googleu LG G6 fony či G7 fony, určite vám to nájde, ale ja idem takto pekne cez náš web ako vždy a G7 Think, už otváram základné info. Najlepšie je otvárať si to základné info u nás, pretože to sú všetky tie parametre, tá tabulka je naozaj vyplnená poctivo. Pričom, keď ten telefon už máme v ruke, v redakcii, už ho recenzujeme, tak všetko pekne premeriavame. Hrúbka telefónu bola trošku menej, tým výrobcom udaná 8,3 mm na objektíve 8,6 Takže keď to dáte do veľmi tenkého krytu, už dorovnáte objektív, čo je dobrá správa. 6,1 palcová uhlopriečka aj s tým vykrojením, ktoré pri na, už pri prvom zapnutí telefónu sa ma to spýtalo, či chcem to vykrojenie skryť, alebo ma teda čierne pozadie, aby som bol presný, alebo ho priznať. No, samozrejme vo, webo, vo webovom prehľadači ho vždy skrýva ten telefón, aj Android všeobecne. Máme tu Qualcomm Snapdragon 845, to najvýkonnejšie, čo sa dnes dá do telefónu dať. Máme tu Adreno 4, 640, 630, uh, grafický procesor, takže naozaj toto je veľmi, veľmi výkonný stroj, ktorý bude výkonný aj o rok o dva. Pričom dobrá hmotnosť, displej parádny, fakt no, 4,5 megapixelu, 4,5 megapixelový displej paráda. Fotoaparáty, 2 16 megapixelové, jeden štandardný, ten uhol nemá až taký široký, je širokou hľa, ale potom je tu druhý, širokáč, parádna vec, 16 megapixelov na obidvoch. Obidva majú zase lepšiu clonu, a, a, teda aj svetelnosť oproti vlaňajšku. Dokonca aj predný fotoaparát už nemá 5, ale 8 megapixelov, lepšiu svetelnosť. Všetky vedia fotiť s pomerom na 16 9, nejako tie Huawei dnes a Honory, iba 18,9 alebo 4 4,3. Nie, fakt toto môžete fotiť zase. Tak, také fotografie a videá samozrejme tiež, ale aj fotografie, ktoré budú pekné na celej obrazovke u vás doma, vášho televízora. Videa nahráva to 4K, nahráva to Full HD so 60 snímkami za sekundu. Výborná vec, nahráva to samozrejme aj v štandardné Full HD nahráva 4K a Full HD so 60 snímkami za sekundu aj ten širokouhlý objektív nie, a fotoaparát samozrejme, lebo to nie je len objektív. A takisto je ten štandardný. Predná kamera nahráva Full HD video. Všetko sme to vyskúšali a funguje to tak, ako hovorím. Dvojsimková verzia vraj existuje, ale u nás o nej zatiaľ neviem. Infraport a stereo repraky tu nie sú. Takže to je asi jediné dve veci, ktoré treba spomenúť. No a ešte aj bezrotové nabíjanie. Sme radi, že tu je. Ja mám taký parádny držiak v aute, kde máme bezrotové nabíjanie. A je to dobrá vec. Takže, za 850 eur odvážne, naozaj, ale mne sa to páči. Tu mi vyskočila nejaká, nejaká hláška, ale to vypínam. Páči sa mi to, aj farby, aj tam, tá, tá modrá leskla, je to ľahučké, dobre do ruky, akurát neviem, čo na to povie slovenský trh, či to nebude veľa pre Slováka, že za LG ma dať 850 eur, pretože LG má u nás trošku horšie meno, kvôli tomu, že klesá cenovka tých telefónov a nie je to také populárne. Možno by sa zišlo urobiť niečo pre tých Slovákov, aby sme tej značke zase uverili a opäť povedali, že je to tá, jeden z tých najlepších výrobcov na svete, pretože pri pohľade na tento telefón to naozaj je to najlepšie, čo sa dá kúpiť alebo je, je to jeden z tých najlepších telefónov, ktoré sa kúpiť dajú. Priatelia, teším sa na vás v ďalšom videu. Možno urobíme ešte recenziu tohto telefónu aj formou tohto videa. Chcel som vám ešte ukázať jednu vec dôležitú a tou je fotoaparát. Samozrejme to prostredie, veď som ho neukázal, to by bola chyba. Nastavil som to 16.9. Prepnutie na širokou uhli, veľmi jednoduché. Potiahnem túto spúšť dolu a samozrejme môžem ísť aj naspäť. A ono sa to konečne trošku zasekne na tom štandardnom fotoaparáte. Kedy si to vybehlo hore a priblížilo to až príliš. Takže potiahnutie na, a prepnutie na širokou uhly fotoaparát je absolútne jednoduché. Potiahnete dolu. Náspäť, ja som to robil radšej s tlačením tuto toho e, tlačidielka s jedným stromčekom na miesto s tými tromi. S tromi, s Sranda celkom. No, na prednú kameru prepnete aj, myslím, že takto potiahnutím zo spodu, že nemusíte sa načahovať túto, na toto tlačidielko. Máme tu aj rôzne režimy, manuálny, manuálne video, cinema video, alebo cine video. To už bolo bežné aj na G6, -ke. alebo na V30, aby som nehovoril hlúpost, teraz neviem. HDR môžete dať do automatiky alebo ho zapnúť. Stabilný záznam som zapol, takže videá môžu byť digitálne dostabilizované. Fotografia na život, to znamená, môže to urobiť tu live foto, teda natočiť krátke video po, pri snímaní alebo počas snímania fotografií. Nechýba časovač, rôzne formáty videí a rozlíšenia. Každý si príde na svoje a to isté platí aj pri fotografii. Môže byť 18 9, 16 9, 4 čo vám len srdce ráči. Nechýba ani tlačidlo Full Vision, čo je vlastne rozťahujte na, celom, na celý display. To je vlastne pomer strana 18.9, ale, alebo 19.9 dokonca, takže no, to som ja tam nikdy nezapínal. Máme tu rýchle ovládanie blesku a nejakých tých filtrov farebných. No radšej tam mohlo byť hdr alebo niečo iné. Záznam videa okamžite keď tam je 4K nastavené, tak to aj neurobi žiadny výrez, potom Full HD myslím, že trošku z toho vyrezáva. Urobil som pár skúšobných videí, samozrejme bude článok. Takto fotí LG G7 Think, ale podľa mňa aj G7 stačí, keď zadáte do Google. Takže takto fotí LG G7, o nejaký týždeň, dva to určite bude vonku, takisto je recenzia LG G7 na fónoch. No a základné info som vám už ukazoval. Telefón, ktorý sa mi veľmi páči, rozprávam už dlho. Takže ahojte priatelia a ešte vám ho takto aspoň ukážem. Opak klasika, žiadny zahutný displej zbytočne, jeden reprák dole, no škoda, mohli byť dva, USB-C, audio jack. Hore máme zase šuplíček na SIM-kartu a pamäťovku, takže ani pamäťová karta nechýba. Tu máme reguláciu hlasitosti a to nešťastné tlačidlo Google, tlačidlo Google Pomocník, čo sa dá robiť. Fotoaparát spustíte rýchlo dvojitým stlačením vypínača alebo hlasitosti nadol. Vzadu máme čítačko tlačkou prstov a tu nemusíte využiť, ak budete mať odomýkanie tváre nastavené, alebo aj nejaké to gesto, nejaký ten obrazec, alebo tzv. vzor. Dva fotoaparáty, obidva zase o krok ďalej. Veľmi sa mi páči tie fotografie, určite si otvorte časom článok takto fotí LG G7. Oplatí sa to, budete sami prekvapení, že ten širokouhlý fotoaparát je parádna vec a ja ho mám určite radšej nešte približujúce, ktoré sú na Samsungoch, iPhoneoch a neviem kade tade. Teraz máme ešte aj Asus Zenfone 5, tak som veľmi zvedavý, pretože tam je tiež širokouhlý fotoaparát, ale je nižšej kvality. Včera som behal s obi dvomi po meste a naozaj tam bolo vidieť výrazný rozdiel. Veď aj cenový, za cenu tohto telefónu môžete mať dva tie Asusy, takže to je iná liga. Priatelia, ale to už je asi naozaj všetko. Majte sa pekne, pokojne sa pýtajte v diskusii, v komentároch pod týmto videom. Pokúsim sa zodpovedať všetky otázky, ktoré mi dáte, ale ak nestihnem, nehnevajte sa, nedá sa byť úplne všade a ja stále nalepený na telefóne a iba odpovedať na vaše otázky. Je to pochopiteľné. Ďakujem za pochopenie a vidíme sa na budúce.